Dneska si pripravíme klasický pokrm, ktorý nesmie chýbať na žiadnej poriadnej oslave. Keď ťa zaujíma, čím to posýpam, tak sleduj ďalej. Do nejakej väčšej misy si dáme celé maslo a pridáme k nemu 2 lyžice horčice. Ja som použil francúzsku horčicu. 2 prelisované strúčiky cesnaku a štipku soli. To maslo ideálne nechať zmäknúť a následne ho takto premiešať. Miešaj to do doby, kým nebudeš poznať rozdiel medzi maslom a horčicou. Priprav si chlebíky, na chlebičky je ideálna veka. Zľahka ich ponatieraj tou pripravenou pomazánkou. Neodporúčam dávať toho veľa, aby si počas konzumácie chlebíkov necítil len chuť tej pomazánky. Pokiaľ nemáš originál chlebičkovú šunku, tak klasickú okrúhlu si prehni kraje, takto zahni vrch a polož to na chlebíček. A tento postup opakuj pri všetkých chlebíkoch. Vo finále si už iba nakrájaš zeleninu, ktorú máš rád. U mňa na tom najlepšie ladí uhorka, paradajka, reďkovka a vajíčko. Následne môžeš začať ukladať zeleninu na chlebíčky. Začni tými väčšími kúskami zeleniny, čiže uhorkou a paradajkami. Tie menšie kúsky ako reďkovku a vajíčko potom môžeš umiestniť na ne. Ja to robím takto. Reďkovku na paradajku a vajíčko na uhorku. Môžeš si tam dať samozrejme aj papriku, nakladanú cibulu, prípadne chalapeňosky podľa toho, čo máš rád. Nakoniec už iba na chlebíky poukladáš nastruhaný syr. Mne k tomu najlepšie ladí mozzarella, môžeš kľudne použiť iný druh syra. A vo finále to posypeš pizza korením, ktoré to celé krásne doladí. Či už to použiješ pri oslave, alebo iba ako večeru, nechám na teba. Dobrú chuť a vidíme sa na budúce.